Ahoj, Slovensko! Ahoj, Slovensko! Ups, bude pršať, piko padá a žaby padajú. Vítame vás v relácii Superstar hľadá Slovensko. Áno, ale banála. Aspoň nikto ma nepovažuje za ropuchu. Však! A ideme. A kam? A ideme, nech to má gule. V poriadku, ja radšej zostanem na scéne a o malú chvíľu si predstavíme, ale neverím, vitaj, Piko. A teraz si predstavíme našu porotu. Takže Bulo vyšší! Repka sladká! Haló, Pavera! A božský Lečo Latentík! Tak a nás už čaká ďalší jedinečný, superkúlový, bombastický a obľúbený finalista našej súťaže, Robot Cvikla. Sebastiančka! Ale Robot, tak toto mala byť ponuka na rande? Ber to, ako chceš, banána! Ber to, ako chceš, lebo teba milujeme všetci! Ty si aktuálna, si stále aktuálna, všade ťa mám vytetovanú, všade, boja, všade, tu je Jošo, ty OK, si tu. super, Robot brzdí. Tak čo, aká bola príprava? Príprava bola kompletná, dal som dolu 3 drinky a 2 čajočky, moja. Takže si bohovsky rozospievaný. Si píš, všetci si to píšte, lebo ja som som prirodzený. Hlavne treba byť prirodzený, banána. A čo nám zaspievaš, Robot? Prší, čašník nalej. Tak poď na to, Robot! A kým Robot príde na svoje miesto, my si trošku oddychneme a porozprávame sa s ďalšou finalistkou našej súťaže. Tak čo, moja? Nič. Ako sa cítiš? Super, lebo som sa aj napapala, aj som si pospala, lebo ja som ešte vo vývine. No asi aj ja začnem papať. Cicuš, ja ťa strašne ľúbim. Ja vás Však- všetkých ľúbim. Však aj ja vás všetkých ľúbim. Ahoj, tu som ja a poďme! A všetci so mnou! Aj ty vzadu, poď! Poď! A! Prší, čašník nalej! Nezatváraj, krčmar dvere! Pivo čaja dá! Čo to máš medzi pačukama? Som taký, aký som! No počúvaj, Robot, no, čo na to? Mne tá tvoja produkcia pripomína taký vtip, že stretne sa zajac s líškou a líška hovorí, že zajac, prečo máš také veľké uši? A zajac na to, že ani ja sa ťa nepýtam, že prečo máš kabelku z medveďa. Díky. Tak, to je všetko. Ide sladká. Díky, fajn. Cvikla, teba by som...
Ty nám niečo tajíš. Si zakomplexovaný. To je jeden veľký krč. Ale show OK. Díky. Zasa si ma neprekvapil. Tvoj spev mi pripomínal stretnutie rýchlika v 720-kilometrovej rýchlosti s bažantom, ktorý si na zimu odložil hlasivky a zbíjačkou na Hviezdoslavovom námestí v Trenčíne. Díky, to som čakal. Lečo, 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 vstávaj. Toto je to najlepšie, čo som kedy táto produkcia ja počul. Lečo, však to je cvikla. Aj tak potom platí to, čo povedal Halo. Áno, díky, každý sa hľadáme. Ja som sa našiel. Vďaka vám to spievam. Čo vďaka vám? Hlavne vďaka vám. Ďakujem vám všetkým. Dobre sa mi to spievalo. Lebo vy ste ja a ja som vy. Vy ste tá energia. Cesta je cieľ, ale cieľ nie je dôležitý. Dôležitá je tá cesta. Tá cesta je dôležitá.